Dámy a páni, ja som Nomis a vítam vás v ďalšom videu na kanáli GameView. Dneska to bude video opäť z GTA Vice City, čo je hra môjho detstva a myslím si, že je hra detstva aj kopy z vás. No a dneska budeme pokračovať opäť v plnení tých misií, pretože tu tých misií je veľa a chcem ich stihnúť do takých tých 30 dielov. Ak to teda bude tá séria, ešte neviem, lebo ešte som stále nedal verejné, alebo ako verejný ten prvý diel. Takže neviem, aké na to boli ohlasy samozrejme. A tak hádam pozitívne. I keď to komentovanie nebolo zas až tak dobré, som si všimol pri edite videa, ale teraz sa budem snažiť, aby to bolo ešte o niečo lepšie. Akurát som si všimol, že idem zlým smerom, takže to musíme otočiť. A napálime to tam, kam treba. Musíme ísť opäť teda za Kenom, za tým našim právnikom, ktorý nám pomáha. No a uvidíme, čo si pre nás prichystá. I keď vlastne my môžeme ísť aj k tomu telefónu, kam nám to kázalo ísť na konci videa. A tak najprv pôjdeme asi za tým Kenom. To som zvedavý, lebo to je taká hlavná dejová línia, podľa mňa. Taká hlavná dejová línia, no a uvidíme, čo si pre nás ten lišák pripravil. Dobre, sme tu. Pred tou jeho kanceláriou, no a jasné, tu má aj tú cedulku, to som si ja nevšimol minule. Ken Rosenberg a Cooperation, alebo tak ako tak. Avery, goes without saying. Tommy, any progress? No, tell me later. Tommy, this is Avery Carrington. I believe you met at the party? Not in person. Howdy. Avery here has a proposition. Haven't we got other things on our mind? I'm trying to keep the wolves from the door. So could you please cut me some slack? I'm stretched like a wire, and even if I'm dead by the end of the week, I'd like to think that I didn't die poor. Now just calm down, both of you. Son, you help me, and any greaseballs giving you a hard time, I'll see to it they take a long dirt nap. Okay, what could I do for you? This delivery company's got its depot on some prime land. They won't sell. They're hanging on like a big old prairie rat. So we gotta go in there and smoke that vermin out. Head on down there and stir up a hornet's nest. The security will have their hands full, and then you can sneak in and put them out of business. And you could drop by Raphael's for a change of clothes. You might be there a while, but yeah, go for it. Should be a riot. If the balls drop like they should, stop by my office sometime. Who are these pricks anyway? Lawyer pricks, rug-wearing pricks, surrounded by pricks. Ja sa mám ísť opäť k Raphaelovi pod takéto oblečenie, aby sme zapadli medzi miestnych. No a neviem, nepostrehol som jeho meno, ale je to ten typek, čo bol aj na tej lodi. Taký ten jeden z tých významnejších ľudí v tomto meste. No a bude nám teraz dávať misie, práve on. Potom zase niekto iný, ale tak to uvidíte sami. No a teraz teda ideme k Raphaelovi a potom máme ísť niečo vybaviť. Máme tam, neviem presne, ale tak uvidíme. Necháme sa prekvapiť, lebo som to presne nepochopil z toho dialogu. Každopádne, aha, my máme ísť sem. A tak najprv by sme mali... No počkajte. Najprv pomeňte k tomu Raphaelovi, i keď neviem, či by sa to dalo spraviť aj bez toho. Ale asi nie. Alebo možno aj áno, ale išli by po nás, hej. Nechcem to riskovať, tak pomeň tam. Po ten bohos, no a potom sa uvidí. Ja vám to asi strihnem, aby som to zbytočne nenaťahoval, i keď... Neviem, zase tak dlho to není, hej. Počkaj, môžeme pozrieť mapu, ja som ešte na videu asi neukazoval mapu. Tu máme aj takú tú legendu, no my máme aj sem, to je kúsok, tak to nechajme tak. Zatiaľ môžeme pokecať, jak sa máte dneska, dobre? Ja ani nie, dneska nedela, zajtra je pondelok a na pondelok musím vedieť nemčinu, ty kokso. To bude zas peklo tá písomka, hej, to zas dáko pokašlem určite. Alebo mám vedieť aj literatúru, tam neviem, Shakespeare, Hamlet, akože to není to ťažké, ale... Veď to podľa mňa také zbytočne nadlho, ale tak Hamlet je fajn dielo, hej. By bolo dobre povedať. Takisto aj ten Romeo a Julia od toho Shakespearea, hej, takže... Je to fajn, len... Je to tak nadlho, by som povedal. Celkovo to čítanie, tak a ak nemáte radi čítanie, tak... Proste to ani neskúšajte, pretože to nemá to zmysel, hej. Dobre, poďme teda teraz na tú stavbu. A on sa celkovo dá ako... Pohybuje ten týpek okolo tých stavb, hej. Prepáči, že som sa zakoktal, aj to sa stáva. On sa celkovo pohybuje okolo tých stavb. No a viem, že tam potom bude tých misií na tej stavbe o mnoho viac. A celkovo sa tam myslím jedná o taký pozemok, ktorý on chce predať alebo niečo také. Chce ho získať. A vlastní ho niekto iný a on chce odtiaľ tých typkov vyhnať. No počkaj, tu už je taký protest.
No tak čo tu robíte, typkovia? Áno, áno, do toho, ty kokso, oni vyzerajú, to vyzerajú jak taký fanklub futbalový, hej? Začíni rvačku, aspoň ze... Aha, jasne, takže oni protestujú proti takému vedeniu firmy... Čo to je za firmu? My tu máme na tom oblečení. Spandex, to je taká... asi stavebná ona. A my tu máme začať rvačku, hej? My tu máme začať takú bitku, tak tu máš typku. Sorry, že práve teba, ale tak bohužiaľ. Ešte aj tohto zbijeme, počkaj. Tam máš... Tam máš. No poďte po mne, no a už to tu je. A je to tam, ale chlapci mňa nechajte, ja som s vami. Ja vám idem pomôcť, hej. Tak, poďme teraz sem. A čo tu? Aha, tam je typek so zbraňou. No tak počkej. Jasné, máme. No, on už po mne strieľa, do šlaka. A tak ja vám píšlo tiež. Tam máš. Tam, počkaj, ja ti dám, ty dedek jeden. Vy po mne nechoďte, chlapci. Lebo vás budem musieť zmlátiť, tak, skap, tak, nakopem ti vajca, aj tebe, a bude to, bude kľud, pišto si vezmeme, no a musíme rozstreliť tie súdy, aby sme zničili tie dodávky, tak, bum, jeden, druhý, a ešte toto tu, tak, počkaj, táto nevybuchla, do šlaka, čo s tým, dá sa tam nastúpiť aspoň, jasne, dá sa nastúpiť, a čo s tým teraz? Jajajaj, chlapci. Počkajte, ja sa s tým musím postarať ako... Ja sa o to musím postarať ako inač. Že by som to zhodil do vody? Aj to by šlo, ale... Neviem, počkajte. Nie, to nepoď, tam je zábradlie. Jak to zničiť, sakra? Nemajú nádrže, tuto? Alebo to majú iba v San Andreasku, tie nádrže, tie autá? Ale hra mi tam taká španielská pesnička, to ja nechcem. Tak jak to zničiť, teraz? Počkať. To nie, to nepôjde, ale hlavne by som sa utopil aj ja. To šlacha, jak zničí to auto, jak to... Ja som to mal spraviť ináč, pretože... Mal som to spraviť tak, že tú dodávku vezmem a dajme k tým ostatným, aby to vybuchlo aj s tými ostatnými. Tak to som z toho akurát pokašľal. No a títo typkovia už idú po mne samozrejme. No sorry, musím vás takto prejsť. Je mi to ľúto. Tak... Sakra, už idú po mne aj fízli. No tak to ne... Lebo ja som prešiel policajta. No do šlacha, toto je úplne zlé. No toto sa mi nepodarilo, toto neišlo podľa plánov, hej. Kúkaj, oni ma majú ma v pasti. Tak ja ich tu musím pomlátiť, všetky asi. Nee, jak mám zničiť to auto? To nebude stačiť, keď do toho budem strieľať, čak to... To nespraví nič. Sakra. Chlapče, ty ma tu nechaj, prosím. Lebo ja musím premýšľať teraz. Jak poriešim túto šlamastiku, hej. Tak, tam máš po vajcách, kladivkom. Rozlúskneme orechy. Aj tebe, brácho, aj zuby ti vybijem, tu máš. Tí policajti už... Sakra, počkaj, oni si ma všimli zas, kde? Tak, dobre, už nie, už o mne nevedia. Do šlaka, ale čo s tým teraz? No ja to budem musieť asi takto mlátiť, ale tak to... A dobre, už to aspoň trošku vybuchuje. Tak viete čo, ja mám plán, tak tam máš, vybil som mu zuby. Normálne aj všetky to trvalé, aj stoličky, aj peťky, aj zadné štvorky. A ja to spravím takto. Tak, a zničím... Dobre, už to je! Rýchlo, utekaj! Utekaj, Tommy, utekaj! Tak, aj to. Za takéto peniaze už? To už takéto peniaze sa tu točia? Jasne, a... Už pre ňom môžeme pracovať pre toho... Jak som volal, Avery, alebo tak... No, má ťažké meno. To nebudeme ani vyslovovať, proste to bude taký ten... Typek s klobúčikom, hej? Bude to typek s klobúčikom. Jasne, teraz sa môžeme ísť prezliecť a tú kombinézu máme uloženú u nás doma. Dobre, to je fajn. No a teraz teda by sme si to mohli ísť uložiť, ale ešte predtým by sme mohli ísť k tomu telefónu. Poďme k tomu telefónu, lebo ten telefón nám zvonil, tam ten typek. Ten typek tam čaká pri tom telefóne už asi pekne dlho. Tak mu ideme trošku uľahodiť. A dáme mu najavo, že nám není úplne ukradnutý. A teda, sakra, to som teda nezadriftoval, dobre. No a teda... Ten telefón by mal byť kde tuto. Tak. Áno, už to tu zvoní, už tu cinga. Ale on tu už musí fakt akože zvoniť celkom dlho. A do toho nám ide ďalší telefonát. Hola, is this Mr. Versetti? Yeah. This is Cortez. You were at my party? Yeah, I remember. Mr. Versetti, it was a most unfortunate incident that happened with your business deal. I know. I want you to know me and my people agree the utmost to get to the bottom of it.
you'd like to talk to me more privately, you can find me at the boat, huh? Okay? Good day, senor. Jasné, takže teraz nám ten Cortez povedal, že teda pracuje na tom, aby vyriešil ten prípad. To, jak nám ukradli tie peniaze aj s kokainom. A že to je veľmi akože také zapeklité. Dobre, poďme sem, nech tu nezvoní ten typek tak dlho. Mr. Teal, your help in eradicating those out-of-towners was invaluable to business. I have more work for you, with a more hands-on approach. Your next job is taped under the phone. Aha. Máme zabiť nejakého typka, čo roznáša pizzu? To prečo? Je tá pizza otravená, alebo je v tej pizze... Ja neviem, čo akože... Prečo? A máme ho zabiť teda skôr, než rozdá všetky tie zásielky, hej? Tak počkaj, to spravíme takto, jednoducho. Sakra, on teraz ma to otočilo dáko, trošku zle. Počkaj, typku. Tak. To bolo všetko? Akože, sorry, ale tak... Dneska už asi tú pizzu nerozdáš všetku, ale akože pekná, pekná motorka, hej. Dobre, my si vezmeme naše auto, no a poďme teda ešte na takú tú misiu. Máme tam teda ešte toho Cortéza, to je teda ten typek, čo pracuje na tom, aby sa to vyriešilo, ten náš prípad. Ten typek, čo robil tú party a ten, v podstate ten, to je myslím tatko tej Mercedes, nie? No a teda k nemu sa môžeme kedykoľvek staviť, ale tak to my teraz nechceme. Poďme na to Ačko za tým typkom s klobučikom. Ten nám dá taký kšeft fajnový teraz. Stopro, verím v to. I keď on tam má jednu takú veľmi nepeknú úlohu, na ktorú sa neteším, lebo tam ovládate taký malý vrtuľník. Neviem, čo s tým tie GTAčka majú, ale skoro v každom takom tom GTAčku je taká tá úloha, že musíte lietať s lietadielkom maličkým, ktoré sa ovláda veľmi ťažko, alebo s vrtuľníkom maličkým, ktorý sa ovláda úplne na hovno. A je to úplne mizerné, hej. Neviem, čo s tým akože Rockstary majú. Či si na tom honkajú ego, ale tak... Uvidíme, no. Uvidíme, hádam nám to pôjde. Zas není to také ťažké, hej. Dá sa to spraviť akurát. Je to proste nezaživné. Dobre, sme tu. A uvidíme, čo si pre nás ten typek prísal. Come in and park yourself on the hide, son. Hell, my daddy used to say, never look a gift horse in the mouth. And by golly, he never did. Would you like a drop of the old Kentucky? No thanks. A clean thinker. I like that. Now, the property business isn't all about highfalutin paper pushing. It's about dirt. And the will to claim that dirt. You with me, son? Oh, yeah. Well, I need some tenacious bastard to let go of some dirt. And you look to me like the kind of guy to persuade him. Persuasion's my forte. Yeah, he'll be down at the country club, down on the golf course. They don't allow guns, so his bodyguards won't be packing lawgivers. Go beat 8 tons of crap out of him. Here now, I got you a membership. And boy, you're gonna need more appropriate clothing. This guy's my new friend. I never had a friend with a weight before. Akože, tak čo ti šibe? To všetci akože fakt majú niečo proti mojej košielke? Tak ako nemyslíš vážne, úplne všetci. Hej, to čo je? Ale akože my sme boli oblečení úplne inač. My sme boli oblečení v tom stavebnom stále. Takže ono nás to automaticky prezlieklo, hej. Zaujímavé, dobre. Ale tak mal peknú limuzínku, tak prečo nie, hej. Dobre, my sa máme staviť v takom obchode ďalšom, akurát tam je zápcha, tak pojdeme touto cestou. A potom máme ísť na také golfové ihrisko. Hej, akože chlape, dávaj bacha, jak šoféruješ, hej. Akože tiež akože chcem ešte sa dožiť zajtrajška. No, máme ísť na taký ten golfový, do takého golfového klubu, na také toho golfové ihrisko. A tam potom máme nájsť takého týpka. Is this me? Nice ass, baby. Ďakujem týpku. Ďakujem ti moc, že si mi pochválil moju zadnicu. No a máme teda ísť do takého toho golfového klubu, čo bude tuto blízko pred nami. Bez zbrane samozrejme, a máme nájsť takého toho týpka teda. A vymáhať od neho niečo, alebo ho zabiť, neviem. Teraz si už nepamätám, jak to presne bolo. Čo je toto? Zase to preskočiť nedá, dobre. No a teda musíme ísť tadeto a vidíte tam tú ochránku.
tam nás nepustia so zbraňami. Každopádne vyzeráme jak správny fanúšik golfu, hej. Máme pekné oblečko, tak nás zadám pustia. Takže my ho máme zabiť? No tak to sa mi nepáči, ja nerad zabijam ľudí. Ale počkať, my máme zbrane. A tak on nám, tie zbrane nám to tu nechá, myslím, pred tým vchodom, že? Jasné, super. Ale kladivo nám nechali, hej? Ďakujem, akože fakt ste dobrý. Nemusíte sa baviť, ja som iba božek staviteľ. O, ty kokso. To čo je? Nie, akože nechcem sa smiať. Ja som v minulom dieli chválil ten level design a celkovo tie postavičky a všetko. Na tú dobu to je fakt úžasné a dokonalé. Ale kúkajte, ono to vyzerá, tie babičky vyzerajú jak takí mutanti z Černobylu. Normálne jak mutanti z Černobylu. Ach, jaj bože. Dobre, máme tu toto autičko, hudbu nechceme, španielsku, ty kokso, čo? My tu sme Tommy Versetti, hej, my nie sme Španieli, keď akože trošku to znie tak španielsky. Alebo taliansky, svoj taliansky, nie? Tak sicílsky. No a máme tu teda toto golfové ihrisko, no a my musíme ísť za ten, nie na ten, ale za tým trojuholníkom. Tak to, tu to pekne odparkujeme, chlapi, nazdar. A on tu má peknú tú ochránku, kúkaj, tu je jeden týpek, on normálne to je, a tu sú peniažky, hej, tak tie si vezmeme. Koľko ich máme? 3 zo 100. 3 zo 100, to je fajn. Ešte stále máme čo robiť. No teda tu je jedna ochránka, tam dve, no to už sú 3, 4, 5. Takže 5 ich tu je tých týpkov, hej. To je dobre, tomu budeme môcť ako dať, ale tak... Aha. Oni po mne fakt idú hneď takto? To čo je? To ja som myslel, že akože najprv musím vytiahnuť takú zbraň. A najprv ich musím začať mlatiť ja, tak tam. Chlapci máte, ale uteká mi môj cieľ, hej. Tak tam, ty kokso, on prešiel toho vlastného, to je debil. To je fakt pako. No tak takto vás tu pomlatím, chlapci. Tak, dobre, už ste mŕtvi? Dobre. Chlapci, hej. Nemám čas, s vami stráca čas. No a ideme teda chytiť tohto tu typka, ktorý si to tu už uháňa. Á, sakra palma. Nestoj mi v ceste. Musíme zabiť tohto typka, ktorý si to tu uháňa. To je aký sprav kotul. Počkaj, ho hodím do vody. Ne, došla chala, zase nechcem tam padnúť ja. No počkaj týpku, toho čo sa ty snažíš. Tak, toto je misia, ktorá sa mi páči, tak, zabíjať týpkov. Sakra. Akože fakt, nechcem tam padnúť, lebo tak on nevie plávať ten Tommy. Ja neviem, čo on robil v 3. ročníku na základke, keď sa učili plávať, tak on si tam asi, neviem, hral nejakú hru na Facebooku. Ale tak uvidíme. Alebo tam hral Gameboya v jeho rokoch. No, týpku, vykoť sa už konečne. Ty kokso, tu ne... Čo, kde, toto nie sú závody, chlapče. Toto nie sú závody, neviem, či ťa to ešte baví. Neviem, čo mám spraviť, aby som ťa vykotil, ale dobre, padni do tej vody už konečne. Poď, padni. Nebuď idiot, došla, on tu má tých ďalších kam... Ne, oni ma vyhodili, ne. Ne, počkaj, on ma skoro prešiel. No tak to v žiadnom prípade, hej, uvedomte sa, chlapci. Ja vás tu pomlátim všetkých. Tak, čo si myslíte, že ste to... Ochranka toho Donalda Trumpa? Ale žiadne také, tak. Vajca ti pomlátim. Počkaj, ty sa ukloní ešte, hej. Tak. Počkaj, to čo? Á, bože, je to dobrá hra, mne sa to páči. Dobre, ale musíme ho nájsť toho typka, lebo nám uteká. To kam? Počkaj, on utekol úplne na ten ďalší ostrov zas? To je idiot, počkaj. No tak, to sa mi nepáči ani trošku. Tí jeho typkovia nás zamestnávali. A my už máme deravú pneumatiku, hej. A to teraz, jak mám utiecať o to? To šlaka. To nemyslíte vážne? No počkaj, si vezmem naspäť svoju zbraň, tak. A ideme preč. To šlaka. Ten pohľad z tej kamery nevadí. Dobre, ja vám to strihnem a dáme si to ešte raz. Ja si vezmem toto pekné autičko. Tak, sorry chlapci, nemám na vás čas. Ideme preč. No a musíme ísť teda opäť po tú misiu. No a potom sa vám ozvem. Dámy a páni, ja som si teraz všimol, že tu je táto golfová hôl. Tak ja si ju vezmem, aby som vyzeral, že akože áno, že fakt som golfový nadšenec, hej. A že nechceme nikoho zabíjať. Že my sme si proste prišli iba zahrať ten golf. Lebo tak predsa len je trošku divné, keď sa tu proste motáte po tom golfovom ihrisku s kladivom. A idete za takým typkom, čo tam má okolo seba ochránku. Je to trošku divné, ale tak čo už, no. Nevadí. Sú všelijakí ľudia, hej, aj ľudia, čo hrajú golf s kladivom, hej. Proste sú aj takí ľudia, dobre. No a teraz, jak to spravíme?
Najlepšie by bolo toho typka zabiť ešte predtým, jak nasadne to do toho auta. A ja by som to preto spravil tak, že ja všetky auta proste s nimi spravím toto. Počkať, ja ich dám takto ďaleko. A proste ten typek nebude mať do čoho nasadnúť. A úplne z toho bude, týko sa úplne nebude vedieť, nebude chápať. Tak dámy a páni, tu sú všetky tie autá. Samozrejme, ak teda nerátame auto tam toho typka, čo tam sedí. No ale dobre, sedí tam. Som si na chvíľu myslel, že tam už nesedí. Ale sedí tam. Dobre, no a teraz... Teraz ja by som to spravil tak, že ho vyhodíme, toho typka. Tak, vypadni. Počkaj, im to nepríde proste stále... Dobre, počkaj, jasné. Dobre, viem čo spraviť, viem čo mám spraviť. Došlaka, oni ma vytiahli, nie. Nie, no dobre, ale počkaj, keď pôjdeme teraz pešo po ňom, tak nám neutečie hľadám, nie? Alebo počkaj, ne, chlapci, nebuchajte ma. Ja musím chytiť toho typka, ja ho musím chytiť. Ne, tak počkaj, už to máme, chlapče, kam utekáš? Ja ti som v petá, hej, tak je to. A počkaj, teraz im to už je jedno, chlapci, to čo ste za ochránku? Akože zabil som vašeho šéfa, tak už vám to je ukradnuté, už nedostávate peniaze, tak už... chápem, už vám odzvonilo, už nemáte šichtu, hej. Chlapci, hej, akože chápem to, hej. Mám pre vás pochopenie, samozrejme, ale zase prenasledovať by ste ma nemuseli, hej, tak tam máš. Dostaneš tyči aj ty. Dobre. No a čo teraz? Teraz musíme ísť cez túto ochranku, ktorá nás hádam nechá, vezmeme si zbraň, dobre. Jak správny golfista, vezmeme si... A on si to dá kúpiť potom, dobre. Vezmeme si toto auto. Ono, tieto auta sú ináč strašne moc rýchle, som si všimol. Sú akože fakt peckové. No a dáme ešte jednu úlohu. Lebo za chvíľku musím ísť do kostola, hej. Musím ísť na kázeň, nedelnú. Tak ešte si ideme a hádame jednu úlohu. Ale tak hádam nebudem musieť ísť na spoveď, hej. Že práve som zabil na golfovom ihrisku 5 týpkov, hej. Ten kňaz, ten by ty kokos sa otočil o... 800 stupňov doľava. Ten by spravil beko. A ty koks, ten by nechápal, ten by hneď zavolal toho exorcistu. Dobre, sme tu. Tak uvidíme, akú máme ďalšiu úlohu. Now look here, son. I got a problem and I reckon you could help me with it. I'm no builder. No, I was thinking more of your demolition skills. Now this here, this is the development as planned, and this is the property that we're looking at. You're trying to say this new office block is kind of in the way. You catch on quick. Now I'm gonna head out of town for a while, and if that office development were to face sudden and insurmountable structural problems, then I- As a civil-minded individual, you feel obliged to step in and save the rejuvenation of an important area of the city. Where can I get more guys like you? Ne, to je tá úloha s tým vrtuľníkom. Ne. Dobre, proste týpek chce zničiť tú budovu. A potom v podstate mesto bude veľmi rado, keď sa nájde niekto, kto by tam bol ochotný postavať niečo nové, pretože samozrejme tí týpkovia, čo to tam stavajú teraz, už nebudú ochotní to tam stavať, keď tam proste niekto zničí. Dobre, dodávka top fan. Akože moc veľká zabava tu není, ale tak nevadí. A ona pomocí akože... Jasné, to je ona. Pomocou proste tej helikoptéry máme zničiť tú budovu, máme tam dať tieto výbušniny, tieto dynamity. No a potom to máme odpáliť a ono to padne celé. Chcel som to k niečomu prirovnať, ale tak asi nebudem, pretože neviem, či to je práve taká udalosť, z ktorej by sa mali robiť vtipy, ale tak tým múdrejším to asi doplo. Každopádne nebolo to vôbec pekné. Takže nebudeme vtipkovať o tom. Dobre. Jasné, dobre. Takže my musíme ísť tým spodným vchodom a vlastne potom na každé podlažie, na každé vlastne, jak som hovorí, poschodie, musíme dať takú tú výbušninu. Dobre, ale jak sa otáča? Viem iba, jak sa nahýba, ale počkaj, či... Nerobí si to náhodou číslami? A, dobre.
Áno. Robí to číslami. Do šlaka. Toho som sa obával. A pomocou... Pomocou... Aha, alebo aj pomocou Ečka sa dá... Dobre otáčať. Dobre, to je fajn. Tak ale... Dobre, máme jednu tú onu a... Aha, tu máme načas. No jasné, ešte nám to dajte načas. Typku je z Rockstaru, jasné. Samozrejme. A jak sa pohybujem dopredu? To by ma zajímalo. Ne, pesničku nechcem, hej, to nepotrebujem pri tomto. Ako sa hýbem dopredu? Prosím. Není to náhodou... Do šlaka. No toto je pekný voprus. Devinkou sa hýbem dopredu, hej. Devinkou sa dokážem hýbať dopredu. Tu hudbu fakt nechcem. Ja to tu nechtiac stláčam všeličo. Dobre. Hádam to ako dáme. Tak musíme ísť teda takto, sem. Tu sú tí typkovia, tí nás budú chcieť zničiť ten náš vrtulník. Chlapci, to som kupoval v dráčiku, to mi neničie, prosím to. Viete, aké drahé sú tieto hračky? Z dráčika, hej. Tí predajci si na tom normálne to. Robia kšefty na týchto hračkách. Tak. A čo teraz, jak to mám pustiť? Došlaka, neničte mi to. Chlapci, nebuďte to. Tak, je dobre, nulkou, dobre. No a teraz, chlapče, nenič mi to. Nenič mi môj vrtulník. Ne, ty buzík. Nič proti buzíkom. Tak, dobre, ideme ďalej. A toto bude akože ešte dosť nechutné. Dúfam, že to zvládnem, že to video nebude mať 3 hodiny kvôli tomuto. Lebo akože, ja z toho nie som hej nadšený moc. To šlaka, to je tak odporné toto tu. To je tak odporné. Á, bože, vrtulníky. Nikdy som tieto úlohy nemal rád. A úplne mi to zničilo detstvo. Pretože potom som mal normálne nočnú moru. A traumu z toho, keď som dostal pod stromček na Vianoce niečo na diaľkové ovládanie, hej. Hneď som si proste spomenul na tieto veci a bolo mi z toho zle, hej. A povedal som, že ne, s týmto ja lietať nebudem. Lebo ešte proste sa mi tam zjaví dakdaká časomiera a mňa z toho bude môcť akurát tak jebnúť, hej. Poriadne. Prepáčte za škaredý výraz, ale chcel som, aby to proste znelo fajnovo, hej, aby som bol veľký frajer. Dobre, toto je ono, toto je ten vchod. No neviem, ale... Počkať... Letíme tam... Nie, to není on. Ten vchod je tak kde inde. Do šlaka, toto je... Ja toto fakt nemám rád. A už máme iba 4 minúty. To zas bude, to... No kde je ten vchod? Kde máte ten vchod? Chlapci, kde ho máte ten vchod? Ja to nenávidím! A to už nestíhame, lebo už máme fakt málo času. Tak, tu je jeden. Tak. Nemáte zač. Tak, typku, ty ma tu nesekaj. S tým kladivom. To môžem iba ja. No a... Musíme ísť teraz opäť von. Pre ďalšiu tú bombu. No, s Bohom. Ja to kašlem.
Dámy a páni, je to tam, fakt, konečne to tam je. Na druhý pokus, iba druhý pokus, hej, som prafík, no tak tomu ver. Akože no, 1000 babek zaslúžených. Dobre, to by bolo asi všetko z tohto videa, ja si to iba pôjdem uložiť, pretože fakt to nechcem opakovať. Ale to by bolo úplne všetko, ak sa vám video páčilo, dajte like, ak nie, dajte dislike. A poprípade dajte ten odber, môžete to zdieľať kamarátom, alebo dať ten, kliknúť na ten zvonček, aby ste videli každé nové video. No a to je asi fakt všetko, ďakujem vám, že ste sa pozerali, no a majte sa pekne, ahojte.